Dobrý večer, vážení priatelia. Máme nádej, že nám vo spolok nezunovala povznesená nálada roku 1976 na jeho prvých, neistých, za to jasajúcich krokoch. Kým sa ešte nestačil dobre rozlúčiť so starým rokom a poďakovať mu za všeličo dobrého, čo mu starý rok zanechal. Napríklad aj za to, že naučil televízor hovoriť po slovensky. A tak tu nás máte. A kurvočik školáčik, začneme sa bezstarostne hrať. Nech nás táto budúcnosť naša poteší svojou bujarosťou znova a znova. Aby celý rok bol rokom radosti zo života a práce. Aby to bolo skutočne priehrštie rozletu. Ja ako matka chcela by som zaželať všetkým pionierom, aby sa lepšie učili a poslúchali rodičov, taktiež aj v škole, aby boli počúvni. V minulom roku som bol veľmi sa úspešne skončil pre nás poľnohospodárov v živočišnej aj rastnej výrobe. Odkupné ceny boli dosť dobré, len trocha mohli byť menšie marže aj odbytky. Tomto roku žiadam si v prvom rade zdravia mne a všetkým poľnohospodárom, aby boli lepšie kooperantské vzťahy medzi družstvom a kooperantmi. Kooperujem a saradujem s družstvom od počiatku veľa rokov, bez ktorého nemôžem ani zamyslieť, že by mohol napredovať. Prajem si v 76. roku, aby bolo lepšie a veľa toho lepšie, ako čo bolo v minulom roku. Tak prajem si veľa šťastí aj zdraví mojej rodine a tak všetko, aby sme mohli aj v 76. roku mať veľa úspechov. My mladí prijali by sme si v novom roku, už keď sme sa teraz okvalifikovali za odredené práce, aby nám umožnili, aby sme sa čím ľahšie v budúcom roku zapojili do združenej práce, taktiež aby nám umožnili, aby sme sa rýchlejšie afirmovali na družstvenom politickom poli. Taktiež by si prijal, aby sa viacej dbalo na kultúrno-zábavný život mládeže, aby bolo viacej stykov mládeže, stretnutia mládeže, lebo predsa tu sa rozvíja priateľstvo a ako vieme, na mladých svet ostáva. Ako robotník a mládežník prijal by som si, aby sa mladí ešte plnšie angažovali v všetkých samosprávnych orgánoch, viestujúcich našom podniku a širšie. V minulom roku dosiahli sme pekné úspechy v práci. Toho roku by si prijal, aby tie úspechy boli ešte lepšie, ako u nás, tak aj v ostatných organizáciách. Taktiež, ako predseda delegácii, prijal by som si, aby náš delegátsky systém lepšie fungoval. Moja osobná žiadosť v novom roku je, ako robotníka a predsedu základnej organizácie Svezu sindikátov podniku, aby sa náš štandard robotníkov ešte väčšmi zväčšil, a to môže postihnúť iba väčšou produktivitou a lepším a kvalitátnejším vyrábaním. Pretože som aj domácinka, matka dvoch detí, zablahoželala by som im v prvom rade mnoho šťastia v rodinnom kruhu, zdravia. Malá mi pôjde prvú triedu, zablahoželala by som jej, aby bola výborná žiačka. Potom by som mohla zablahoželať všetkým ostatným pracujúcim v celej vlasti veľa zdaru v práci a v rozvoji samosprávy. Je to, vážení priatelia, našim vzájomným želaním. Želaním rozpetých krídel k všeobecnému rozletu. Štrngnime si na to. A teda ešte raz, veľa šťastia v novom roku.